No. Takže čaute, vítam vás z ďalšieho dielu, ako hráme na Hide and Seek na Gamerovom serveri, epizóda 1. Epizóda 2, prepáče, no, takže ideme na... A tá prvá sa nám nevydarila, No. To tak je iba tak, či budete spokojní. Iba tak, len nemali sme čo robiť. Ak aj dačo budem robiť no problémy, tak určite. What the fuck? Čo? Teraz Arena 3 za 10 sekúnd. Hej, poď. 3. Spuštená, takže... Rýchlo tam klikajme. Ja už tam klikám riadne. A ja som tam, dobre. A ja? Dobre. No. Už ich je... Už... Ty kokšo, riadne veľa ich tu je. Každý určite z vás pozná Hide and Seek. Tam sa skrývate pred takými seekerami a oni vás musia hľadať. Je dobre, to každý pozná. Ale, uvidíme. Do komentárov napíšu. Joj, ty, ako nasačkováno. Však, jak... Nemohli to urobiť väčšie? Dúfam, že nebudem seeker. No uvidíš, ja budem seeker. Sa podstaviť. Nebudeš. Vandr na cestách. Vandr na cestách. Vandr. Riadny Jo. vandr na Už sa cestách. to začína. Ja nie... nie som. Ani ja. Som koal. Ja som kniha. Tak čakaj, kde si? Čakaj, ťa tu nás padne. Kde? Ja tu skáčem. A ja. To si ty tento. Hej, aj ja ťa vidím, dobre, poď. Seeker. Poď rovno, poď sem. Poď. Kde si? Tu. Čakám. Nechod preč. Tu. No, Poď. Kde tam bol seeker? poďme tu na. Tam. Už sa... Čakaj. Kde si? Tu? Aha, čakaj, kúkam sa, či nejde seeker. Poď a zavri dvere. No, zavri. Tu nie, čakaj, idem sa kúknúť. Čakaj. Ešte tu nie sú seekery. No tak poď. Poď skúsiť ísť tu. Dobre, idem tam. Tu som minule bol, čakal ako tá lampa. Tu ja som bol začítý. Hej? Ja sa dám k tomu televízoru. Nie, ty sa tam daj. Daj sa tu na, kde stojím ja. Tu na sa daj. Hej? Neviem, Tam ale... No tam, a ja sa dám tu. Idem sa kúknúť, či nejdu seekery. Poď so mnou von. Poď. Idem. A do komentov píšte, či sa vám toto páčilo. Ak sa vám to bude páčiť, aj tak píšte ďalej. Dávajte. Tam je seeker, hovno. Baka, poď sem, poď do tej miestnosti. Mňa zabíja, prečo mňa? Toto budú nervy. Alex? A kde si? Teplé. Vandr ti to neprezradí. Dobre, poď pomôcť. Ideme zasa to líbiť, hej? Či ideme si takto zahrať? Čakaj. Tak... No poďme. Vandr. Čakaj, ja to pozastavím na chvíľu. No takže sme tu späť. A... Takže, čaute. Ale čakajte, nie? Mohli by sme... No, už ideme. Môžeme vám ukázať ešte, ako vypadá ten server. Poďme ukázať server. Vidíte, tuto môžete skákať, vidíte, ako ja, ako Batman. Kde si? Poď na lobby. Som lobby. Ale úplne lobby. Som lobby 1. Tak
tak ja idem na víno. Ukazujem vám to. Dobre, ja tam som. Dobre, poďme sa rozlúčiť s nimi. No takže... Ale čakaj, po tu. No. Mne sa vyplo. Ja som vypol Minecraft nechťac. No a takže čaute, toto bolo krátke video, ale aj tak tu si. No tak... Naďalej tam budeme furt nahrávať, ale... Tak, ale ešte tých viac odberov by sa nám zišlo. Ale... Podporte ma, ak sa vám bude páčiť, tak nás podporte určite odberom alebo lajkom. Aj koment poteší, takže čaute. Čaute.